Je si zacvičiť ty a nie. To si mne udrbal tašku? To je moja taška. To je moja. Si to pega. Fú, ale mustaž máš riadnu, čo ti drbe, kamo? Ty fest boss. Jak? Dneska, že video? Veľa pripojenok mám. Však poď som láper. Ale nejdem celý presne, včera mám cicky. Však dobre, tak... Pôjdeme, že... Však ja cicky mám, že 2 cviky. Ja to mám včera cicky a biceps. Však dobre. Pohodička, pojďme spolu chrbátik. Čo si dáš? Koľko máš peňazí? 2 eurá. Bereme si Monster! Ty si Dobre, však ja odchádzam stať o to, čo si. Kámo. Dobre, počkaj, ja si potrebujem zobrať vodu. Všem žiaku. Aj strenky v lidi. Berem si takto. Opa. Rajec. Seal rajec. Jak má kamu? Počkaj, ja som taký čop dneska. Čo ti drbe? Fest moguješ, fest. Ešte raz vyber to kule, prosím, kamo. Vyber ich. Tak pôjdeme cvičiť. OK. Poďme cvičiť, kamo. A ma bolí ruka takto. Ale kamo, ten break... Ukáž ten... No tak budeš kamo, chápeš, tak budem na môj bapa, tak budem, že chápeš. Kúpim si aj ja taký, ale ja sa s tým nebudem baviť, ja si kúpim normálne, že Rolexky a ťa úplne moknem, bracho. Čo povedal? Ale vyzeráme podobne, kámo. Vyzeráme skoro podobne. Hej, výškový rozdiel, iba Výška nesedí, ale... Koľko to je? 20, ne? Plus. Tak ale počuť, to je akože veľmi Hej, toto usúriané. Toto usúriané. Koľko som dal? 5 sám. Dobre, takže na budúce poviem iba, že 80. Iba bez toho. Nie, s tým, kamo. S tým? S tým je lepšie? Ty nikdy nie sú slabé, keď ideš aj plus. Lebo ty máš práve, že v hlave ten pocit, že potom ideš ľahšiu váhu hore. To znamená, že ty aj keď ideš väčšiu, tak ty potom ideš väčšiu ľahšiu hore. To znamená, že ty máš potom taký pocit, že ľahké a ideš to furt keby rýchlejšie. Asi, hej. Iced up. Hej. A nejdeš minus 2,5? Čo? Nejdeš minus 2,5 kg. Však ja už som tak išiel 2 série. Hej. To je nice. 80. Chceli vedieť, tento metódu som ho naučil ja. Hej, toto je môj tréner, kámo. Za 2 týždne bude za chvíľu jak ja veľký. Aha, hej. Vlastne aj vysoký. Výška to nevadí, ale do šírky možno bude širší. Určite, hej, no. Určite ne. Druhý cvik, chodím vždy toto tu, že lat pull down. A to striedam, že dám, že cecky, potom dám, že chrbát, potom dám, že cecky a potom už idem iba chrbát a ruky vlastne. No, teraz. Akože mám trochu iný split, ale môže byť, akože súhlasím si, jeho splitom je dobrý. Súhlasí. Dobre, takže mám to Ako veľký taký, ako ja nebude, ale mám to overené od 198 cm veľkého chlapca, takže... je dobrý split a ja to Stop! odporúčam.
fandíš? Fandím, kamo, nikomu. Ale komu si fandil? Nikomu. Ale bolo mi ľúto Ronalda, keď keď prehrali. Ale radšej Portugalsko alebo radšej Argentínu? Mne je to fakt, že jedno, kamo, ja vôbec nepozerám futbal a vidno gól ty vôbec, keď sa tak pozriem na seba. Na teba úplne. Tento tu už má tiež. A tento tu 0 fúzov. A najstarší... Najstarší, najväčší. Daj tento. Front double. Čo ti drbe? Dobre, idem sa zabiť, idem si dať cerku. Dobre, serem na to. Proste... Už ani nemá zmysel cvičiť. Čo je? Ešte idem ramena jeden. Ideš potom ty robíš posing tiež? A kde to ideš robiť? Čo? Ideš tam robiť potom? Hej, ty si na tomto? Na shouldery. Si na shouldery? Ty kokos, jakým chlapcom som tu? Som nenatočil žiadnu serku, lebo sa ponáhľam. Idem za kamarátom, sorry Matúš, že takto. Už strihadala, ne? Hej. Tak ale nejaké pozy, ne? Dole tričko. Dobre, peace, vidíme sa doma. Pozdravujeme Patrika Trába, toho najväčšieho chlapca takového. Tak, vidíme úplne jak teploši teraz stáďal, kamo, že... Poď. Dobre, počkaj, idem. Názor na toto? Počkať, zapnem vodu. Dobre, stačí. Dobre, nie, nepij to, fuj. Čo je? V kuse toto robí.